Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Na Slovensku máme stále problém s rakovinou krčka maternice. Napriek tomu, že okolité krajiny s ňou bojujú oveľa úspešnejšie, u nás sa to zatiaľ nedarí. Treba povedať, že drvivá väčšina týchto prípadov súvisí s nákazou vírusom HPV. A o tom sa budeme dnes rozprávať s pánom docentom Erikom Kudelom, ktorý k nám prišiel z Martinskej nemocnice. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Pán docent, hovorili sme teda, že väčšina prípadov rakoviny krčka maternice súvisí s vírusom HPV. Je to tak a koľko je to percent? Tak je v literatúre popisovaných zhruba 99% prípadov rakoviny krčka maternice, ktoré súvisia priamo s HPV vírusovou infekciou. A že nie je to až také jednoduché, že máme HPV vírus a hneď bude z toho zhubné ochorenie. Ten proces je zložitý a pravda, že si ho za chvíľku aj rozoberieme konkrétnejšie. Ja mám taký pocit, že je to stále tak, že ľudia o tom víruse HPV nevedia možno toľko, koľko by chceli. Je to tak aj, že nie každá nákaza vírusom HPV spôsobí rakovinu krčka maternice a nie všetky druhy tohto vírusu sú rovnako nebezpečné. Ako to je? No, poznáme 229 typov HPV vírusov. Z toho asi 15 vieme zaradiť do vysokorizikových. To je napríklad HPV 16 a HPV 18. Tieto dva vírusy sú zodpovedné za 70% prípadov rakoviny krčka maternice. Ďalej sú tam ešte iné vysokorizikové vírusy, ale pravdepodobnosť vzniku zhubného ochorenia je už potom menšia. Samozrejme, ako som už povedal, HPV vírusová infekcia nemusí vždy viesť k nádorovému ochoreniu a aj samotný proces toho nádorového bujnenia alebo prednádorových stavov trvá 10-15 rokov. A je to veľké okno, počas ktorého sa dejú zmeny na krčku maternice. Pán doktor, môže žena nejako zistiť, že mám problém s krčkom maternice, alebo sa to dá zistiť jedine tak, že pôjde na tú preventívnu prehliadku? No, druhá väčšina vírusových infekcií spôsobených vírusom HPV je bez akýchkoľvek príznakov. A literatúra tvrdí, a sú to naozaj potvrdené dáta, že takmer každý z nás sa s HPV vírusom stretne. A z tejto obrovskej masy infekcií takisto obrovská časť je odstránených s imunitným systémom. To znamená, že organizmus si poradí s tou vírusom. A v malom percente prípadov ten HPV vírus ale ostáva. Či už je to na krčku maternice, ale samozrejme aj na iných miestach, to si treba uvedomiť, že nie je to otázka len rakoviny krčka maternice. Je to aj rakovina hrtana, rakovina konečníka, alebo teda análneho otvoru. Je to rakovina vonkajších ženských pohlavných orgánov, ale aj mužských pohlavných orgánov. Že je to celé spektrum klinických prejavov ochorenia a plus nie sú to len zhubné nádory. Tá báza pyramídy, ktorá teda predstavuje tie najčastejšie ochorenia, sú genitálne bradavice a tie postihujú najväčšie percento populácie. Mnohí ľudia hovoria, ja žijem v sporiadanom páre, sme si verní, nás by sa to týkať nemalo a napriek tomu sa tá žena HPV nákazí. Ako je to možné? Je to všetko tzv. Pravdepodobnosti. Áno, čím viacej partnerov má žena, tým väčšia šanca je, že HPV vírus bude mať. Ale je množstvo príkladov aj z reálneho života, kde bol dvaja životní partneri a ten HPV vírus tam bol a spôsobil relevantné zmeny na krčku maternice. Tie cesty prenosu sú, tam je dominantná cesta prenosu, to je pohlavný styk. Ale netreba zabúdať aj na to, že HPV vírus sa dá preniesť aj kontaktom koža na kožu. To sú napríklad tie genitálne bradavice. To znamená, že sú aj iné možné formy prenosu, áno, ako pohlavný styk. Áno, presne tak. Takže je to možno nejakým kontaminovaným uterákom, proste dotykom nejakého kontaminovaného predmetu. Zase nemôžeme robiť z toho halo, že to je, že dotknem sa stola a budem mať HPV vírus, ale je to jedna z tých minoritných ciest prenosu HPV infekcie. Čo sa týka toho, keď ten vírus HPV napadne ten krčok maternice. Čo vlastne lekár na tom krčku maternice zistí? A dá sa zistiť aj druh HPV, ktorý žena má?
No, v prvom rade, keď je HPV vírus prítomný na krčku maternice, a teda vieme ho detegovať, nemusí lekár vidieť žiadne zmeny. Tá infekcia najskôr prebieha asymptomaticky, bez akýchkoľvek klinických príznakov. Niekedy, to je v nejakých 10% prípadov, vytvára HPV vírus cytologické zmeny na krčku maternice. Tie bunky sa menia vplyvom HPV infekcie a to vieme zachytiť cytologickým sterom. Takisto prítomnosť HPV vírusu vieme zachytiť testom na HPV DNA. Takže v dnešnej dobe máme diagnostiku, ktorá nám zachytí či už prednádorové štádia, alebo čisto len HPV vírusovú infekciu. Keby si žena chcela dať urobiť takýto test, že chcem si dať zistiť, či mám HPV infekciu, ako je to s hradením poisťovňou? Je to tak, že to je, ten test si musí žena zaplatiť? V tomto prípade HPV, testovanie na HPV nie je indikované, že len na vyžiadanie pacientky, ale pravda, že žena má právo o tento test požiadať, ale bude si ho musieť v plnej výške zaplatiť. Dobre, a čo keď lekár zistí, že je tam teda jeden z tých dvoch druhov vírusu, je tam 16 alebo 18, ktoré spôsobujú priamo tú rakovinu krčka maternice, čo sa vtedy deje? Prítomnosť HPV vírusu bez cytologických zmien vôbec nesmeruje k tomu, že by tá žena mala byť kontrolovaná každé 3 mesiace. Čiže nemusí sa tá žena bať, že okamžite, nie, že dostanem rakovinu, lebo mám tento vírus. Ja to prizvukujem. V prvom rade HPV infekcia nie je žiadne označenie šarlatovým písmenom. To je prvá vec. A takisto nie je označením, že ja budem mať onkologické ochorenie. Množstvo pacientov tak príde ku mne na ambulanciu, že pán doktor, obvodný gynekológ ma vystrašil, že není to dobré, že treba to riešiť a tak ďalej, ale v tomto smere, pokiaľ cytológia je v poriadku a je len HPV pozitivita, je nutné len kontrolovať ďalej v rámci preventívnej prehliadky ten krčok maternice. Je to teda tak, že tá imunita by si mohla s tou infekciou alebo mala s tou infekciou poradiť? Záleží aj od toho, že akú imunitu máme? Áno, je to dosť relevantný faktor a je to modifikovateľný faktor. Že pokiaľ je tam už diagnostikovaný HPV vírus zo stieru, tak v rámci aj toho čakania na ďalšiu preventívnu prehliadku je vhodné práve podporiť ten imunitný systém všetkými možnými dostupnými metódami, ktoré sú proste voľne dostupné v lekárni, rôzne imunomodulancie a tak ďalej. Ja to osobne odporúčam pacientkám, aby tá imunita bola vybičovaná do takého levelu, že to riziko persistencie pretrvania HPV vírusu bol čo najmenšie. Aby to teda to telo zvládlo. Áno. Čo sa stane, ak tam teda už nejaké zmeny na tom krčku sú? A keď hovoríte, že to trvá 10-15 rokov, kým teda sa ten proces prebehne, ak tam teda je, prečo sa to zisťuje niekedy aj u mladých žien? Že majú už teda lézie, majú problémy. Prečo je to tak? Je to aj otázka toho, kedy tá žena začne pohlavne žiť. Pani doktorka Prokopová, teda hlavný odborník z Ministerstva zdravotníctva pre primárnu pediatriu, prednedávno spomenula, že ten priemerný vek prvého pohlavného styku je 17 rokov. A stačí si k tomu prirátať, dobre, aj tých 10 rokov a stále máme mladú ženu, ktorá môže mať už závažné prednádorové zmeny na krčku maternice. Takže toto je ten taký prvý faktor, ktorý do toho vstupuje. Potom sú tam rôzne iné modifikovateľné faktory, počet partnerov, imunitný systém, toho času veľmi široko prepieraná tematika pošvového mikrobiómu. A keďže s tým nejako súvisí? Áno. Akože, či sa tam tomu vírusu bude dariť? Ten mikrobióm je nielen v gynekológii, ale aj v chirurgii. Teraz naozaj jedna z top tém. A v samotnej pošve sa odhaduje vyše 200 rôznych baktérií. A tento mikrokozmos sa navzájom ovplyvňuje a je dokázané, že HPV infekcia takisto súvisí s narušenou mikroflórou v pošvom prostredí. A to sa takisto dá riešiť nejakými prostriedkami na imunitu? Áno, ako vieme zabezpečiť takú symptomatickú liečbu v mysle probiotík, prebiotík, voľne dostupné laktobacily, ktoré takisto môžu prinavrátiť tú pôvodnú mikroflóru, ktorá je zdravá a redukuje riziko takisto tej persistujúcej HPV infekcie.
keď tam teda lekár nejaké zmeny nájde, že sú tam naozaj tie predrakovinové zmeny, ako sa to rieši? Takáto pacientka, pokiaľ má na cytologických steroch predrakovinové zmeny, je odoslaná na špecializované vyšetrenie, nazýva sa kolposkopia. Toto vyšetrenie spočíva v mikroskopickom vyšetrení krčka maternice. Takže my si ten krčok maternice zväčšíme 10-15 násobne a pozorujeme tie povrchové zmeny pod mikroskopom. Ak my identifikujeme miesto, z ktorého tá cytológia pramení, odoberá sa biopsia. No a na základe výsledku, či už cytologického, alebo teda HPV testu, kolposkopického vyšetrenia a vyšetrenia z biopsie, my manažujeme tú pacientku ďalej. Pán docent, stačí, keď žena chodí na cytologické vyšetrenie a na tie preventívne prehliadky? Je to dosť? No, my máme cytologické vyšetrenie dané v zákone z roku 2008, kde je screening rakoviny krčka maternice založený na cytologickom stere. Je to rokmi overená metóda screeningu, ktorá sa datuje možno 70-80 rokov dozadu. Len svet sa už trošku posúva dopredu. Máme možnosti tzv. Tekutej cytológie, ktorá presnejšie diagnostikuje tieto bunky v niektorých prípadoch. A takisto teda máme HPV test, ktorý v krajinách ako Holandsko, Austrália, Veľká Británia začína nahrádzať screeningové vyšetrenie v zmysle cytológie. Tam je to už potom tak zaobalené, že pacientka teda ide na HPV test a ak vyjde pozitívny, tak z tej istej vzorky tá pacientka nemusí sa vrácať naspäť k gynekologovi, sa dovyšetruje cytológia. A na základe týchto dvoch výsledkov sa postupuje ďalej. Čiže tam sa tá cytológia doplňa tým HPV testom. U nás je to opačne, že máme hlavne tú cytológiu a HPV test sa doplňa. Tam je to, že je HPV test a cytológia sa doplňa. Tak. Ďalej si treba ešte uvedomiť jednu vec, že to HPV v populácii koluje tak, že do toho 30. roku života asi každá tretia žena je HPV pozitívna. Takže to testovanie na HPV tejto veľmi mladej vekovej kategórii nemá až taký zmysel, keďže vám každý tretí výsledok vyjde pozitívne. Jasné. Preto tie vyspelé krajiny postavili HPV testovanie na vekovej kategórii od 30, respektíve 35 rokov. Čiže to sú tie ženy, ktoré sú už ohrozenejšie, dá sa povedať, lebo tam ten proces, ak je, môže bežať dlhšiu dobu. Presne tak, presne tak. Oni dovtedy majú cytologické stery. Je to veľmi také komplikované spektrum, ako to každá krajina má postavené, ale z princípu je to, že to HPV testovanie je až od toho 30. respektíve 35. roku života. Keď sme hovorili, že teda každá tretia žena do 30. roku života je HPV pozitívna. Aktuálne. Nemuselo by to tak byť, pretože my máme proti HPV prostriedok, máme vakcínu. Áno. Máme vakcínu. Je to podľa vás naozaj ako relevantný prostriedok na to, aby sme mohli tento priebeh jednoducho nepriaznivý, čo sa týka rakoviny krčka maternice, zmeniť? Je to skutočne vakcína proti rakovine? Áno, ja sa nebojím nazvať, že očkovanie, alebo teda primárna prevencia voči HPV je vakcínou proti rakovine a je to jedna z mála oblastí onkológie, kde môžeme takto zasiahnuť. Tá spojitosť, všetci prepierajú teda karcinom plúc, zhubný nádor plúc a fajčenie, ale tá spojitosť medzi HPV a karcinom krčka maternice je ešte výrazne silnejšia. A toto my môžeme použiť v boji proti rakovine krčka maternice až do takej miery, že vieme ohlásiť tzv. Eradikáciu alebo vymiznutie rakoviny krčka maternice v určitom časovom období. To znamená, že keby sa očkovala tá populácia detí naozaj kompletne, je veľká pravdepodobnosť, že táto rakovina by mohla úplne vymiznúť. Áno, samozrejme, je to aj cieľ v Svetovej zdravotníckej organizácii a my nemusíme nič vymýšľať na Slovensku. Stačí sa obzrieť po krajinách, ktoré toto robia už od roku 2006, kedy bolo očkovanie zavedené. V Austrálii takto očkujú a majú relevantné výsledky. Aby som bol presnejší, o eradikácii alebo odstránení toho tej rakoviny krčka maternice z populácie hovoríme, keď je menej prípadov ako 4 na 100 tisíc žien. Na Slovensku toho času máme 16,6, teda štvornásobne vyššie čísla.
Čo je dvojnásobok priemeru rozvinutých krajín Európy, hlavne západných. Dokonca aj bratia Česi majú výrazne lepšie čísla. Že ako sme na tom v porovnaní s okolitými krajinami, čiže aj za nimi zaostávame, je to tak? Áno, celý ten východný blok Európy a spolu s nami svieti na tých mapkách všade na červeno a hovorím, stačí naozaj len kopírovať ten systém, ktorý už dávno funguje v iných krajinách. Žiadne komplikované schémy už vymýšľať nemusíme, stačí sa len obzrieť. Jednoducho napodobniť tých, ktorí boli úspešnejší v tomto. Čo sa týka toho očkovania proti rakovine krčka maternice, alebo teda proti HPV, mnohé ženy hovoria tak fajn. Ja som to nestihla, za mojich čias to nebolo, možno som už aj nejaké HPV prekonala nejakú infekciu. Má zmysel sa dať očkovať ešte teraz? V rámci očkovania neexistuje horná veková hranica. Najskôr sa to, áno, skúšalo u dievčat, potom do 25. roku, ale toho času výrobcovia vakcín nemajú hornú hranicu a je možné očkovať sa akomkoľvek veku. Lebo tak, ako som spomenul na začiatku, nie je to len o rakovine krčka maternice. Je tam gro benigných nádorov, genitálnych bradavíc a v rámci tohoto očkovania to vždy má zmysel. Či už má žena 18 rokov alebo 40. Stretla som sa ale s tým, že žena hovorila, že mám zistenú HPV infekciu, gynekolog mi povedal, aby som sa dala očkovať. Proti tej aktuálne prebiehajúcej infekcii očkovanie asi nepomôže. Pomôže? Nie, vakcína nie je liečbou. Vakcína je prevenciou, ale treba si uvedomiť, že tá aktuálna infekcia vo väčšine prípadov vymizne sama. Od toho momentu je žena chránená. A nie len voči tomu jednému vírusu, čo mala v sebe predtým, ale voči celému spektru. A toto je dôležité si uvedomiť. Sú mnohé ženy, ktoré sú po operáciách krčka maternice, ktoré museli podstúpiť túto liečbu, vzhľadom na to, že ten HPV vírus urobil zmeny na krčku maternice. No a aj táto skupina pacientok a žien je vhodná na to, aby podstúpila očkovanie. Viaceré štúdie potvrdzujú, že keď tá žena je očkovaná prvou dávkou ešte pred samotným výkonom, tak už trošku má preklenuté to obdobie po výkone a už je chránená aspoň to prvou dávkou, po mesiaci absolvuje druhú a potom ukončí celú vakcinačnú schému. To znamená, že aby sa nenakazila, dajme tomu tým HPV, krátko po zákroku. Áno, lebo tá konizácia síce len trošku mierne skracuje krčok maternice, ale keďže sú to mladé ženy, ktoré plánujú rodinu, ďalšie pôrody, je vhodné ten krčok maternice chrániť. Treba z neho zachovať čo najviac. Lebo čím viacej my skracujeme krčok maternice, tým väčšie je riziko predčasných pôrodov. A to je, myslím, dosť veľký problém. Sa potom zvykne otvárať v tehotenstve. Áno. Je to tak. Keď si teda ženy hovoria, že dobre, no tak mám dceru, tu dám očkovať a chlapca by som nemusela. Ako je to tak, alebo aj chlapci sa musia dať očkovať proti HPV? V tomto prípade je logika v tom, aby sme očkovali obe pohlavia. To je veľmi dôležité si uvedomiť. Áno, začínalo sa dievčatami, ale je vhodné a je priam nutné očkovať obidve pohlavia. Prednedávnom bol publikovaný v jednom takom karentovanom časopise, vysoko uznávaný časopis na vakcíny a tam vyšli také matematické, štatistické údaje, ktoré hovoria o tom, že pokiaľ by sme očkovali len dievčatá, tak by trvalo asi 100 rokov, kým by sme sa toho HPV vírusu zbavili. Mm-hmm. Ale pokiaľ my ideme očkovať obe pohlavia, tá kolektívna imunita už začne čiastočne fungovať, pokiaľ máme asi 40% populácie zaočkovanej. A ak my dosiahneme číslo 70 až 80, tak za 20 až 30 rokov sa vieme tých najrizikovejších HPV vírusov z populácie zbaviť. Keď žena teda dostala HPV infekciu, zbavila sa jej, má partnera, ktorý má HPV infekciu, môže sa nakaziť opätovne? Ano. Čiže malo by logiku, aby sa očkoval aj muž? Áno, je to možné a priam pravdepodobné, pokiaľ HPV vírus u partnera pretrváva, tak áno, k reinfekcii môže dôjsť, preto je na mieste očkovať obidvoch. Čiže hovorí sa o očkovaní teda v súvislosti so ženami, ale asi by sa mali nad tým naozaj zamyslieť aj muži? Áno, áno, tie onkologické ochorenia mužov sú menej časté, možno zriedkavejšie, ale sú. Je to karcinóm penisu proste, hlavne čo sa týka týchto vonkajších pohlavných orgánov. Áno, tvoria ten apex, ten hrod pyramídy všetkých tých asociovaných ochorení, ale ten zmysel to stále má.
Jasné, čiže má zmysel, aby sa očkovali aj muži. Môže žena urobiť niečo pre seba počas života, aby teda tú infekciu zvládla, ak ju dostane? My sme hovorili o tej imunite, sú tam ešte nejaké iné faktory, ktoré napomáhajú tomu, že si to telo s tým poradí? Tak ako som spomínal, okrem imunity je to tá, v podstate ten pošvový mikrobióm. Sú tam rôzne iné také diskutabilné faktory, ktoré mnohí odborníci by so mnou možno nesúhlasili, alebo je to na debatu, ale uvádza sa napríklad multiparita. Sú práce, ktoré hovoria, že ak žena má viac ako 5-6 detí, že má dvojnásobne vyššie riziko zhubného ochorenia, lebo sú tam mikrotrhliny na tom krčku maternice a otvárajú cestu tomu HPV vírusu. Takisto sa veľmi prepiera antikoncepcia hormonálna. Niektorí hovoria, že áno, je to rizikový faktor, ale skôr je to možno aj o tom, že ten človek, pokiaľ má tú hormonálnu antikoncepciu, tak možno trošku zmení ten... Čiže to je o tom sexuálnom správaní. Zmení to sexuálne správanie a tým navyšuje pravdepodobnosť tohoto celého. Takže ako je veľa tých modifikovateľných faktorov, fajčenie je dokonca popisované ako s podporou toho karcinogénneho procesu. Rôzne iné infekcie v Európe prevláda chlamídiová infekcia, to je dosť častá u žien a u mladých, a ktorá spôsobuje aj neplodnosť a tak ďalej. A táto infekcia takisto podporuje ten HPV vírus a jeho bujnenie. Hovorili sme teda, že niektoré druhy toho HPV vírusu spôsobujú tie genitálne bradavice. Ak sa u človeka objavia, čo by mal robiť? Mal by si to nevšímať a teda telo si s tým poradí, zmizne to? Alebo ísť tedy k lekárovi a riešiť to? Tak genitálne bradavice, pokiaľ sa objavia, patria k odborníkovi, či už je to dermatovenerológ, alebo teda gynekológ, urológ. Je to nutné riešiť. Môžu sa stať, že tie genitálne bradavice prestanú rásť, ale sú zdrojom infekcie toho druhého partnera, ale takisto sa môžu dostať do takého štádia rastu, že potom sú už až tak kozmeticky, by som povedal. Čiže sa vyskytujú už hojne, potom áno, je veľa. Áno, a je to potom problém riešiť. Rieši sa to ako? Vypaluje sa to? Čo sa s tým väčšinou robí? Je tam laserová terapia, ale aj taká topická a lokálna chemoterapia. Musím to nazvať ako chemoterapia, lebo tá báza lieku je ako na, taká cytostatická, zabraňuje bunkám v raste a ničí tieto nádorové bunky. Vyjadrujem sa nádorové, lebo je to nádor vo svojej podstate, lebo rastie, hoci je nezhubný. Pán doktor, ja viem, že tie príznaky tej rakoviny krčka maternice sú väčšinou nepriekazné, nie sú naozaj v nejaké výrazné, ale predsa len možno nejaké sú. Existujú nejaké také varovné výstrahy, ktoré by mali žene povedať, že máš problém, choď k lekárovi, čo to je? No, tieto klinické príznaky sa väčšinou objavujú v takom štádiu, kedy je už problém operovať. Je to väčšinou také nepravidelné krvácanie, zapáchajúci výtok, bolesti v podbrúšku chronické, alebo potom už problémy spôsobené tým, že ten nádor prerastá do močového mechúra, do hrubého čreva a tak ďalej. Ale tie typické sú skôr to krvácanie, zapáchajúci výtok. Vo nákrčku maternice sa vytvorí taká nádorová masa, ktorá sa rozpadá, je krehká, krváca a doslova je málo zásobená, takže preto tam aj tak zapácha, ako keby sa rozpadal ten nádor. Čiže ten krčok sa rozpadá, doslova. Aké sú vaše skúsenosti? V akom štádiu chodia na Slovensku ženy ku gynekologovi s takýmto problémom? No sú sa nám darí toho zachytávať? Sú dve skupiny žien. Jedna skupina žien, ktorá tomu gynekologovi na preventívnu prehliadku chodí pravidelne. Sú rôzne údaje, hovorí sa o tom tých 35-45% žien, ktoré absolvujú pravidelné preventívne prehliadky. A áno, aj u týchto sa môže vyskytnúť nádorové ochorenie, ale zachytáva sa v mikroskopických štádiách alebo prednádorových stavoch. A potom je tu veľká skupina žien, ktoré gynekológa ignorujú, boja sa, nechcú chodiť, nemajú čas. A táto veľká skupina predstavuje tie štádia, ktoré sú už neskoré alebo inoperabilné. Koľko percent tých neskorých štádií je zo všetkých teda tých prípadov, ktoré ročne zistíme? Dovolím si tvrdiť, že viac ako 25% je inoperabilných, čo je dosť. Čiže viac ako štvrtina. A postihuje to niekedy naozaj relatívne mladé ženy, ktoré majú deti? Áno. Potom, čo ideme robiť s takouto pacientkou, keďže operovať sa nedá, tie pacientky veľakrát, nie, vždy musia absolvovať onkologickú liečbu,
No a riešiť potom komplikácie, ktoré z tohto neoperovateľného nálezu vyplývajú. A pritom naozaj podľa toho, čo sme povedali, nemusela, žiadna žena by nemusela zomrieť na rakovinu krčka maternice. To je to, že my máme efektívne a pritom jednoduché nástroje. To naozaj pri žiadnom onkologickom ochorení nie je, že my vieme zachytiť prednádorové štádium, my vieme očkovať proti rakovine a tieto nástroje treba využívať tak, ako sa len dá. Na zaočkovanosť, áno, od 1. mája nám hradia poisťovne na valentnú vakcínu. To tá preočkovanosť alebo zaočkovanosť populácií dievčat vo veku 13 rokov je 26%. Čiže to je naozaj málo. Porovnajme si to s Čechmi, 60%, Maďarsko 80%. Takže tu máme obrovské okno, na čom pracovať. A zamyslieť sa nad tým, že čo ďalej s tým očkovaním, ako informovať, ako komunikovať s verejnosťou a nielen laickou, ale aj tou odbornou. Lebo medzery sú aj. Čiže treba sa tým zaoberať. Ja nám budem všetkým želať, aby sme mali tých zaočkovaných detí čo najviac, aby sme tých nákaz vírusom HPV mali v budúcnosti čo najmenej, aby sme s tým mohli účinne bojovať a dúfam, že sme sa teda dozvedeli viac aj o tom, čo robiť, ak tú infekciu máme a ako sa pred ňou chrániť. Pán doktor, veľmi pekne vám ďakujem za stretnutie a za to, že ste nám o tom porozprávali. Ďakujem. Ďakujem.